Takže zdravím vás všetkých. Moje meno je Epic a dnešné video bude o jednej inšpirácii, alebo skôr easter eggu, ktorý sa objavil v Star Wars. Ako ste sa dočítali z názvu videa, tak táto referencia bude o postave Shaggyho z animáku Scooby-Dooby-Doo a postava Shaggyho sa objavila v animovanom seriáli Clone Wars z roku 2003, ktorý už teraz patrí do legend. A nebudem vás napínať a poviem vám to. Shaggy sa v tomto seriáli objavil ako jedajský padawan pod menom Shaggy. Mohli sme ho vidieť v animovanom seriáli Clone Wars z roku 2003 v kapitole 20. V tejto epizóde po boku ostatných jedajských majstrov čakajú na generála Grievousa. Môžeme si všimnúť, že Shaggy má zo všetkých jedajov asi najväčší strach z generála a to je ďalšia referencia, pretože toto... dosť pripomína toto. Takže ten Shaggyho strach je, ako ste si mohli všimnúť, prenesený aj do Clone Wars seriálu. Ale aby toto video nebolo také krátke, tak si môžeme povedať niečo o ňom. Takže Shaggy pochádzal z planety Ord Binir a bol tam najedený majstrom Jediom Dakmenom Barekom. Shaggy exceloval v počítačových schopnostiach a tak veľmi často pomáhal v jedajských archívoch. Zomrel 22 rokov pred bitkou o Yavin ako padawan na planete Hippory a zomrel kvôli svojej zbrklosti a strachu rukou generála Grievousa. Ešte som zabudol povedať, že jeho svetelný meč mal zelenú farbu. A toto by bolo všetko. Napíšte mi do komentov, aký máte názor na túto referenciu alebo easter egg. Ale ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak nie, napíšte, čo by som mohol zlepšiť. A uvidíme sa na budúce a nech vás prevádza sila.